Dobre, takže dobrý deň vám prajem. Som veľmi rád, že vás toľko prišlo. A uvidíme teda, čo, ako vás zrátali rôzne médiá. Každopádne, ja by som chcel za seba povedať, že ďakujem každému jednému, ktorý prišiel. Preto, lebo my žijeme v pomýlenej dobe. Žijeme v dobe, kedy sa nám vláda snaží vysvetliť, že skutočnosť, že premiér býva tuto v tej opache, postavenej zrejme za ukradnuté peniaze na DPH vratkách, že to je v poriadku, že to je úplne v poriadku a veci platí nejaké nájomné, tretinové a podobne. Takisto sa nám vláda snaží vysvetliť, že skutočnosť, že minister vnútra je vyšetrovaný pre možné podvody svojim priamým podriadeným, že to je v poriadku, kvôli tomu sa neodstupuje. To skratka tak má byť. Problém je ten, a ja mám červenú kartu. Problém je ten, že to v poriadku vôbec nie je. Je to ako keď máte prudkú bolesť a keď si na ňu zvyknete, tak nevnímate každý okamih, že je to naozaj niečo významne zlé. Časom si tak človek nejak to trošku na to zvykne. Ale práve tomu musíme zabrániť. Keď my chceme ostať civilizovanou krajinou, členom Európskej únie, kde takéto praktiky sú nemysliteľné, tak musíme na to upozorňovať. Z tohto pohľadu je úplne jedno, či tu bude 5000 ľudí, 500 alebo 50. Keď tu budeme s Igorom stáť sami, tak tu budeme stáť. Preto, lebo na toto treba pravidelne upozorňovať. Toto nie je normálny stav. Toto je niečo strašne zlé. A preto sme tu dnes a budúci pondelok a ďalší pondelok. Naplánovali sme si to nejak až do 5.9. A zároveň, okrem teda tu pred touto opakou, tak sme aj niekde na Slovensku, nezrovna v Prešove, tam práve začali naši kolegovia tiež organizovať takéto protestné zhromaždenie. Treba dať Smeru jasne najavo, že toto nie je prípustné. Toto nie je dobré, správne. A jednoducho nech sa už prácu, nech toho ministra stiahnu. A myslím si, že dnes im opäť pošleme silný, hlasný a jasný odkaz. No a teraz, Igor, povedz pár slov. Ja si potom ešte nechám. OK. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli. Je to, ja neviem, 6. či 7. protest poradí, ktorý teda spoločne tu organizujeme. 6. A ktorí ste tu boli na každom? Wow! No, ja som nebol, ja by som teda priživil. Tuším, jeden som vynechal. Takže veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli opäť, lebo v takýchto situáciách práve tá vytrvalosť je veľmi dôležitá. Ale musím na začiatok povedať, že minulý týždeň som mal pocit, ako keby, že nás zrádzajú ľudia, od ktorých som očakával, že budú pri nás stať. Zrejme vy ste čítali tie články a komentáre komentátorov a názory analytikov a podobných, kde o vás hovorili, že ste takmer žiadne publikum, hoci na minulom proteste tu bolo skoro 1700 ľudí, podľa toho, ako sme to spočítali my. Napriek tomu si komentátor portálu, ktorý si vážim, napíše, dovolí napísať, takmer žiadne publikum. Ďalší napíše, a veľmi uznávaný človek novembra 89, napíše, že tieto naše zhromaždenia sú vlastne väčším ohrozením demokracie ako Kotlebová strana v parlamente. Ďalší napíše, že to nie je správne, že tieto protesty, alebo že na týchto protestoch vystupujú zástupcovia opozície a malo by to organizovať občianska spoločnosť. Ja som už aj na minulom proteste vám hovoril, že podľa mňa
alebo tak, ako pozerám, tak pozerám po Bratislave a tých námestí a možnosti protestovať je tu milión, aj termínov, aj tento termín je 6 dní v týždni voľný, ale nevidím žiadnu občiansku spoločnosť, ktorá vypisuje tie články a múdre reči má. Občianska spoločnosť ste vy. Vy ľudia, ktorí sa o veci zaujímate a nechcete dovoliť, aby vyhnili. Práve to, čo tu jeden pán v klobúku povedal, že my sme tu. To je ten rozdiel medzi občianskou spoločnosťou a kvázi občianskou spoločnosťou. Ak si niekto myslí, že tým, že napíše komentár v čase uhorky a buchne si do nás len preto, lebo upozorňujeme na niečo, čo sa nikdy nemalo stať, a tvári sa, že on je občianskou spoločnosťou nie je. Občianskou spoločnosťou je človek angažovaný, ten, ktorý napriek tomu, hoci teda počasie nám vyšlo aj 6. krát, napriek veľkému horku, napriek veľkému kopcu, jednoducho príde sem a nie je, že kvôli tým pagáčkom, ktoré takisto nám otrepali o hlavu. Čo sme mali s nimi robiť, keď nám jednoducho niekto tie pagáčky poslal? A poslal preto, lebo jednoducho obdivuje to, že sem chodíte každý den týždeň, tak sme si mali povedať, že nie, fuj, lebo to by nebolo dostatočne občianské. Keď ďalší nás kritizujú za to, že tu vystúpia kapely. Čo je zlé na tom, že tu vystúpi niekto a že ľudia, ktorí sem prídu, tak chcú mať popri tom, by som povedal, tom občianskom zážitku, možno aj trošku toho kultúrneho zážitku. Podľa mňa jednoducho jedno k druhému patrí. A aj dnešný spevák si myslím, že keď ste tie texty počúvali, tak majú hĺbku, majú zmysel, nie je to tuc-tuc. Som veľmi rád, že teda dnes máme aj tohto hostia. A takisto ako aj tým minulým, aj tým budúcim, ktorí prídu. Naozaj by som z tohto miesta chcel odkázať ľuďom, ktorí si uzurpujú právo určovať, čo je dostatočne občianske a čo už občianske nie je, aby miesto toho, že napíšu článok, že napíšu, že názvu 1700 ľudí ako takmer žiadne publikum, aby miesto toho aspoň raz sem medzi nás prišli. Lebo keď prídu, tak na vlastné oči uvidia. A je to tak možno tak trošku biblické, ako ten Tomáš, ktorý nechcel uveriť, až kým neuvidel. Takže všetkých týchto ľudí, ktorí píšu komentáre a ktorí nás chcú odsudzovať za to, že tu bojujeme za naše spoločné Slovensko, za osud našich detí, pozývam, aby sem aspoň raz prišli a myslím si, že potom zmenia názor. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Uvádzam ďalšiu vystupujúcu, Veroniku Remišovú. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A pozdravujem všetkých, ktorí prišli napriek dovolenkám, teplu, mohli ste byť niekde v horách alebo pri mori. A ďakujem vám za to, že ste prišli sem a chcete spraviť niečo pre našu krajinu. Minule, asi pred dvoma dňami, mi jeden kamarát vyčítal, že my týmito protestami šírime medzi ľuďmi blbú náladu. Že však sme krajina, kde sa ľudia majú relatívne dobre, je tu mier, niektorí máme čo jesť, chodíme na dovolenky, niektorí ľudia majú dokonca 3 televízory a niektorí ľudia, napríklad tamtí, majú možno aj 10 bytov. No, ja si myslím, že blbú náladu nešírime my. A neupozorňovať na korupciu by znamenalo tolerovať jeden veľký zločin. A nie zločin voči jednotlivcovi, že voči mne, alebo tebe, alebo vám, ale zločin proti celej spoločnosti, pretože korupcia je sociálny zločin. Korupcia skrátka pripravuje a kradne peniaze našim rodinám, korupcia kradne peniaze našim dôchodcom, korupcia kradne peniaze
všetkým čestným podnikateľom, ktorí platia dane. A len z tohoto jedného prípadu, kvôli ktorému sme tu, kauza Bašternák, tak som si vypočítala, že z tej sumy, ktorú štát vyplatil pánovi Bašternákovi, teda jeho firmám, neoprávnenie za vratky DPH, tak z tých peňazí sme naše nemocnice mohli nakúpiť 36 miliónov kotúčikov toaletného papiera, aby sme si ho nemuseli nosiť do našich nemocníc. Alebo z tých peňazí mohlo na budúci rok všetky rodiny, ktorým sa narodí dieťa na Slovensku, mohli mať o 200 eur vyšší príspevok pri narodení dieťaťa. Len z tohto jedného prípadu. A včera dnes aktuality prišli s novými zisteniami, s tým, že aj tuto v tomto komplexe sa byty predávali tak, že kolovali a točili sa, predávali sa navzájom nejakým spriazneným firmám, takže tá celková suma na tých neoprávnených odpočtov DPH môže byť ešte oveľa, oveľa vyššia. A čas? A korupcia nám tu predražuje všetky verejné služby. Kvôli korupcii máme drahšie diaľnice. Kvôli korupcii musíme zavádzať rôzne kontrolné systémy, aby sme skontrolovali rôznych podvodníkov. A kvôli korupcii sa nám tu množí aj byrokracia a rôzne zbytočné pravidlá, ktoré by sme ani nemuseli mať, keby skrátka ľudia boli čestní a keby nekradli. A preto si myslím, že tá blbá nálada na Slovensku tu bude dovtedy, kým niekto nebude za to, čo robí, spravodlivo potrestaný. Nejakého kontrolóra, ktorý si ukradol vrecko, ktorý teda zobral úplatok vrecko orieškov, ani nie vrecko kešu, ale takýchto podvodníkov, ako máme v tejto kauze. A preto vyzývam pána ministra Kaliňáka, prosím vás, odstúpte, nešírte nám na Slovensku blbú náladu. Odstúpte a choďte si robiť svoj biznis mimo politiky. Ďakujem vám. Ďakujem pekne Veronike Remišovej. Kde si nás zmizol? A všimli si, aké majú pekné trička? Majú nový brand, či jak sa to hovorí. Čo tam je napísané? Mladeč! Červená Kaliňákovi, takže od budúceho týždňa, ak potrebujete zmeniť letný šatník, tak nech sa páči. Že odstup, dobre? Odstup! Odstup!
poprosím teraz, aby prišiel Marek Krajčí. Je to náš nový poslanec za hnutie Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, aby som ho trošku predstavil, keďže ešte nevystupoval. Je to detský lekár, kardiolog. Dobre som to povedal, to je rozdiel voči kardiochirurgovi. Čiže detský kardiolog, zároveň riaditeľ platformy Kresťania v meste, tu na Bratislave. A pri tejto príležitosti, keďže vlastne je lekár, by som chcel povedať a nadviazať na to, čo povedala Janka Cigániková predtým, keď hovorila o dopadoch korupcie. Lebo korupcia to nie je len nejaké slovíčko, ktoré mnohí ľudia si musia pozrieť v slovníku cudzích slov. Korupcia alebo dopady korupcie priamo spôsobujú aj to, že mnohí ľudia zomierajú. Na Slovensku podľa oficiálnych štatistík zomiera o 3000 ľudí viac, ako by zomieralo za situácie, ak by sme mali zdravotníctvo aspoň na úrovni Českej republiky. Ešte raz, to sú tzv. Odvrátiteľné úmrtia. Čiže na Slovensku, ak porovnávame Slovensko a Čechy, čo sú plus minus približne, povedzme si, že rovnaké krajiny, teda sa nezohľadňuje počet ľudí a podobne. Ten počet zomierajúcich ľudí sa ráta na 1000 ľudí, obyvateľov tej danej krajiny. Na Slovensku zbytočne zomiera 3000 ľudí, zjednodušene povedané, kvôli korupcii, že peniaze končia u nejakých masérov kostkov, u nejakých ujov, ktorí majú postavený dom v mestskom parku v Košiciach, u nejakých paškov teda, aby som to povedal rovno. A na Slovensku kvôli tomuto ročne, či kvôli korupcii, zomiera 3000 ľudí. 3000 deleno 365 je 8 ľudí denne. Aj to je ďalší dôvod, prečo sme tu. Je to aj môj osobný dôvod, prečo som v politike a myslím si, že každého človeka, ktorý do politiky prišiel, aby sme Slovensko konečne zbavili korupcie. Nech sa páči, Marek Krajčí. Ahojte, priatelia. Som veľmi rád, že ste prišli opäť. Som veľmi rád, že ste vydržali až doteraz a ja vám tiež chcem veľmi, veľmi poďakovať. Napriek tomu, že mnohí zastrašujú, že mnohí hovoria, nemá to zmysel, ja sa pýtam, čo má už len zmysel, aby sme zastavili to, čo sa v tejto krajine deje? Však teraz riešime len jednu malú kauzu, ktorá je len špičko ľadovca. My tu hovoríme o úrovni demokracie v našej krajine. A verím, že preto sme tu prišli a verím, že preto sem budeme aj ďalej chodiť a budete sem chodiť, pretože nám záleží, aby sa v tejto krajine lepšie žilo. O čo tu ide? Politici vstupujú do politiky preto, aby získavali vplyv a tento vplyv premieňali cez biznis do peňazí, ktoré získavajú. Je toto normálne? Toto je demokracia balkánskeho typu. A my patríme predsa do Európy. My patríme ako krajina tam, kde majú prichádzať politici, ktorým záleží na tejto krajine, ktorí chcú pre túto krajinu to najlepšie, ktorí vytvárajú podmienky pre život ľudí. A nejde im o to, aby sa nabalovali, aby cez politiku získavali nové biznis zákazky. O to tu vlastne ide. My tu manifestujeme na pozadí jednej kauzy, ale to zďaleka nie jedna kauza. Igor Matovič povedal, áno, do zdravotníctva tečie zhruba taký istý balík peňazí ako v Českej republike. A pritom tu zomierajú ľudia, ktorí tam nezomierajú. Prečo? Pre zlé riadenie a pretože politici sa sústredia na to, aby cez zákony cicali našu krajinu, naše dane, naše peniaze. A tomuto musí skončiť, tomuto musí odzvoniť. Preto sme tu a som veľmi rád, že chodíte, pretože čo nám zostáva ako opozícii? Už sme len takí ukričaní podľa niektorých, ale nám predsa ide o vec. Ide nám o to, aby táto krajina sa nadýchla k lepšiemu životu. A tým, že pán minister Kaliňák odstúpi, to len začne. Ale bude to veľmi dôležitý moment pre nás. Bude to veľmi dôležitý moment pre našu krajinu. Ďakujeme veľmi pekne, že chodíte, že stojíte v tejto veci spolu s nami. Nech vám Boh žehná. Takže to bol dnešný
posledný vystupujúci. Ešte sa chceme spojiť s Prešovom, lebo nám už dva alebo trikrát volali, ale vždy niekto vystupoval alebo hudba hrala a chceli sa tak naživo s nami spojiť, takže čakáme ešte chvíľočku, lebo teda v Prešove v tejto chvíli takisto prebieha takýto protest. A chcel som vám teda potom povedať takú, spravili sme si malú štatistiku, aby teda nás stále nespochybňovali, lebo teda sme som sa napríklad dočítal minulý týždeň, pred dvomi týždňami, že nás tu bolo 500 a minulý týždeň, že nás tu bolo 4-krát menej ako pred tými dvomi týždňami. Takže logicky 500 deleno 4 je 125, nás tu bolo minulé. Takže myslím si, že dnes jedna fotka, dúfam, že si dal tú robotu ten novinár a spočíta. Ale teda sme spravili taký trošku test, že tam sme si postavili dvoch ľudí, aby sa navzájom kontrolovali, keďže tá diel vás chodí sem najviac. Potom jeden človek stál tu a jeden tu na tejto ulici. A tak dobre hovorím, áno. A lebo odtiaľ nechodil skoro nikto. Z toho smeru prišlo 1050 ľudí, z toho 140, odtiaľ 90 a v čase, keď sme začali počítať, tu bolo 60 ľudí. Dokopy to je 1340 ľudí, keď dobre počítam. Čiže práve ste si zatlieskali za vašu vytrvalosť. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ďakujeme, Bratislava, vidíme sa o týždeň, prídejte svojich známych, bude nás viac.